Ešte potreboval možno pol sekundy viac času. Cehlárik v obrovskej šanci do Slavkovského prihrávke a dávame gól! Ale nevyťažili sme z toho. Regenda, Ferváriho zakončenie zrazené. Dostáva sa k nemu Pospíšil. Pospíšil nabíja Fervárimu, ktorý dáva gól! 2-2. Nie na 3-4. Ešte raz Juraj Slavkovský. Pred brankou mal Libora Hudáčka a prišlo tam zakončenie, ktoré prepadlo cez Grubauera. Regenda sa vyslobodil od mantinelu. Pekná prihrávka pred branku. A Matúš Sukeľ strieľa znižujúci gól. Píšilovi. A Šimon Nemec páli šutom. Si neboli s tým. Je to gól! Vyhrávame 1-0. Využívame presilovú hru. Opäť situácia spoza brány, prihrávka Kudrno, Sukeľ, Koch, bola to horná žrčka, už sme tu dvíhali ruky a môžeme! Gól! Mário Grmán zvyšuje vedenie na 2-0. Tu si už naklada na seba možno až príliš, napokon nedokázali vyviesť puk a Sukeľ tam má do kombinácie Kudrno, Sukeľ a gól! Ale rozhodcovia boli odhodlaní to posúdiť, tak Libor Hudáček. Hudáček dáva gól! Ček rovnako tak pred bránku a šanca, ktorú mal Martin Pospíšil. Ešte prihrávka od Šimona Nemca do rohu, ďalší buk pred bránu, gól! Cingel dáva gól! Porčuluje s ním Sukeľ, ale ideme v polčíslení do tejto akcie. A ďalšia šanca, gól! A teraz naša šanca 2-1. Tatar, Hudáček, Tatar, Hudáček, gól! Vrátiť. Amerika už v plnom počte, nabité. Pre Nemca, gól! Pospíšil, vytvára si pozíciu. Stále Martin Pospíšil, prehadzuje si okejku s veľkým stoickým pokojom, to zvládol. Patrikov! Krávka na Klemena nie, ale na Šimona Nemca, áno, ten míňa ešte dorážka Pospíšila, ktorá mohla prísť. Šimon Nemec na osi. Teď gól! Gól, gól! Gól! Šimon Nemec rozhoduje tento gól! Zakončenie, Tatar pred prázdnou bránkou a Cingel dáva gól! Nedostal ju. Hudáček vyváža z krídla, prenechal Nemcovi. Nemcova tam mohol dorážať Cehlárik, ktorý už ale bol za bránkou. Ešte Juraj Slavkovský, krásne sa uvoľnil. Možno za bránku, ktorý premieňa. Ďalší získaný puk v útočnom pásme a ďalšia príležitosť pre Lukáša Cingela. A ten Cingel má čas ešte na protiútok. Rozbíjal sa mu Regenda, ktorý je odyknutý z trestnej lavice. Cingel si vybral Grmana a Grmanová strela prepadla cez francúzskeho brankára. Držíme súpera pod súvislejším tlakom. Hudáček sa krásne vyhol Belmárovi. Libor Hudáček dáva gól! Vedieme dvojgólovým rozdielom. Hudáček to vyskúšal. Prestrelili Lulena. Vedieme trojgólovým rozdielom. Lorka. Hudáček. Za brankou má Tatara. Tomáš Tatar. Pozlil prihrávku, ktorou zapája obrancov a Mário Grmán poslal puk, ktorý sme tečovali do bránky. Veľmi vysoko a nepresne. Ešte šanca pre Martina. Gól! Opäť Slavkovský. Na modrej Koch. Slavkovský mieša puk a posiela ho na gól! Je to tam! Peter Cehlárik dokázal skórovať. Tak dá Juraj prvý gól, alebo nie? Áno! Je to tam! Ivan na Hudáčka. Slavkovského prihrávka, máme príležitosť a strieľame gól! Už nadial na zakončenie Hagel, ale máme možnosť vyraziť dopredu. Cehlárik. Žabka popred bránu a vlastný gól! Kejku a my môžeme vyraziť dopredu. Kelemen to zobral na seba, dáva gól! Teraz nedokázal prestreliť pred ním prvého stojacieho hráča Šimon Nemec. Otvorený priestor, Hudáček. Gól!